Ahojte, vítam vás v dnešnom videu, teším sa, že som sa opäť dostala pred kameru. Toto je jedno z najžiadanejších videí, ktoré práve dneska točím, tak dúfam, že ešte tu ostali nejaké baby, ktoré to zaujímalo. A stále budem momentálne preferovať moju dceru pred natáčením videí. A dnes prší, nejdeme vonku, takže je to čas, kedy môžem točiť, ale ja sa veľmi teším, že točím. No, viete, tie hodnoty sa teraz pomenili, no ale ako hovorím, teším sa, že som tu, že vám môžem priniesť toto video, ktoré bolo také žiadané. A je to nejaká výbavička pre bábätko, veci, ktoré máme my a ktoré by som odporúčila. Snažila som sa to nejako popremýšľať a poňať tak, aby to bolo prínosné a aby sme sa v tom nestratili. Zaujímalo vás, ktoré veci máme doma, ktoré sme nevyužili a takto. Ja som presne z tých mamiek, ktoré chcú mať čím menej veci doma. Nech to dieťa nezaplní celý byt, nech tie veci nemáme až po hlavu. A stalo sa, že máme zaplnený celý byt, máme veci pre až je. A používame všetky, áno. Potrebujeme všetky, asi nie. Ale tie veci, ktoré máme, tak zjednodušujú a spríjemňujú život rodičom a bábätku, že stojí za to porozmýšľať, či ich treba. Nebudem tu konkrétne hovoriť o nejakých značkách, možno niektorý produkt pomenujem tou značkou, ale nejdem tu prezentovať priamo konkrétne značky, idem prezentovať práve veci, ktoré nám spríjemňujú život. Ak vás potom bude zaujímať, ktoré máme konkrétne modely a druhými, tak to vám nejak v rámci tohto roka nalinkujem. Dúfam, že sa mi to podarí čím skôr, aby ste už, keď vydám toto video, mali aj všetky linky pod videom. Veci pre bábätko, keď to je taká obširná téma, viete, ja som rozmýšľala, či natočím, že top 5 vychytávok, ktoré musíte mať, alebo ktoré veci by sa oplatilo mať pre tých, ako prídete z pôrodnice, ale fakt je to taká veľká téma, že som vám spísala veci, ktoré sú pre mňa dôležité spomenúť a ktoré si myslím, že je dobré povedať. A samozrejme záleží od mamky, od dieťatka, lebo vy môžete mať nejaký plán, že ako som sa s vami stretla v komentároch, môžete mať plán, že budete kočikovať dieťa, keď tam dieťa vyslovene kričí a nechce v ňom byť. Čiže plán je pekné mať, ale realita je potom možno celkom iná. Babetko potrebuje hlavne papať vašu lásku a nezáleží od toho, koľko máte tých vecných vecí doma. Nie ste horšia alebo lepšia mamka tým, koľko mu dáte hračiek. Vieme, chcem to povedať, lebo nájdu sa aj také, ktoré si potrebujú niečo také napísať. Opäť sa mi otvorila taká veľká bublina a povedala som už niekoľkokrát za svoju 8-ročnú YouTube video, že ako náhle budem musieť robiť cenzuru alebo sa takto obhajovať vo videách, s videami končím. Nekončím, som tu. Disclaimer je dlhý, poďme už na to. Snáď viete, o čom hovorím a ako to je. Napísala som si do mobilu. Prvá vec. Pre mňa najdôležitejšia, najlepšia vec a pozerám sa na to z toho pohľadu, že ak budeme mať ďalšie bábätko, čo určite chceme mať, je postielka pri posteli na kolieskach. Ja som si totiž pôvodne myslela, že tá postielka bude nejako zašpracovaná o moju posteľ a nebude tam žiadna medzera a takto nejak to budeme riešiť. Nakoniec sme tú postielku vymysleli tak, že sme do nej z boku ešte navrtali dve diery, zvýšili trošku tým pádom, ako sa to volá, ten mantinel, čiže postielka bola takto do J a v tom bolo hniezdo, dieťa v zavinovačke tam spinkalo a to bolo to najlepšie, čo mohlo byť, pretože ja už tak viem vedome dať spiacemu dieťaťu, spiaca matka cumlík alebo ju pohľadkať, že bola to perfektná vec. Teraz sa to zmenilo, preto hovorím v minulom čase, pretože už Elenka narastla, už by mohla vypadnúť teoreticky z postielky a nechcem ju priputávať k posteli, tú postielku, takže teraz tam už máme aj normálne mriežku. To už mi robí trošku väčší problém, pretože musím stať a cez mriežku jej hľadať ten cumlík, lebo keď tam dám cez mriežku ruku, tak občas sa podarí, ale občas to má na druhej strane. Vidíte, to je taká obsiehla téma, ktorá by som mohla momentálne hovoriť, že určite postielka pri posteli na kolieskach. Tým pádom vlastne mala som celý čas pri sebe aj mám tú postielku. Keď vlastne sa niečo dialo, tak som si ju prisunula, pozerala som, čo treba urobiť
a potom som ju odsunula. Keď vlastne som chcela stať z postele, tak som stala normálne s odsunutou postielkou. To je úplne perfektná vec pre mňa, pretože ja si ani jednak... Nie, proste idem sa tu zase obhajovať, nie, proste ja s dieťaťom spať v posteli nechcem. Toto je úplne perfektná alternatíva, v podstate máte tu isté, len má vlastnú postielku. Hlá správam o jednej veci a mám ich tu plno. Ďalšia, ktorú som spomenula, je hniezdo a zavinovačka. Mne sa veľmi páčilo, že na tom hniezde viem babetko v zavinovačke polohovať, viem ho otáčať a nemusí byť len takto rovno na chrbátiku, čiže to hniezdo sa nám veľmi osvedčilo. Trvalo, mali sme ho približne 3,5 mesiaca, tým, že bolo už, čo som chcela povedať, neviem. Tým, že sa Elenka už začala otáčať a chce v tej postielke aj sama trochu si korigovať, na ktorej strane bude pretočená, tak hniezdo sme dali preč, pretože sa mohlo stať, že by sa tam mohla, ja neviem, pridusiť, keby chcela ísť na brúško a tam o ten bok hniezda. A snažím sa rýchlo rozprávať, aby to video nebolo dlhé, prepáčte. A chcem vám povedať veľmi veľa informácií. A tá zavinovačka bola tiež perfektná na začiatku. Alenka proste vyhovovalo, keď by bola stisnutá, stiesnená, vtedy sa aj dobre spinkalo, ručke nepobehovali, nebuchala sa, takže mala aj lepší spánok. Takže to sú tri veci. Ďalšie dve sú také elektro veci a jedna je monitor dýchu a druhá je pestúnka. Monitor dýchu sme mali, ja som nevedela, že či sa to chcem zúčastňovať inštalácie a tých vecí, že na čo by to bolo a... Nechcel som ísť do toho, nerozumela som tomu, nemala som to naštudované. Ale samozrejme sme to zapojili a spojaznili. Ako skoro 4 mesiace sú, dnes mi pípal ten monitor dýchu pred chvíľou a dokopy nám mohol pípať nejakých 20 krát. Ten náš má časovač po 20 sekundách začne pípať, takže ešte máte času. Som rada, že ho máme, som oveľa istejšia a nemusím chodiť kontrolovať Elenku, či dýcha. A takže monitor dýchu úplne veľmi odporúčam, či si ho kúpite alebo požičiate, alebo sú rôzne možnosti, tak monitor dýchu za mňa perfektný, pestúnka, ešte oveľa lepšia video. Pretože už ju poznám a už viem kedy, ako, už je aj taká väčšia, čiže už mi to možno video ani tak netreba. A plnokrát prídem zo spálne ku tej kamerke a teda ku tomu monitoru, ktorý mám a pozerám, že vôbec, ale vôbec Elenku nevidno, ale hlavne, že ho počuť. Ušetri vám to cestu do tej spálne, niekedy to babetko proste sa vám práve pretáča na druhý bok a urobí pritom nejaké zvuky. Možno na začiatku by ste behali a pozerali, čo sa deje, tuto viete z diaľky skontrolovať. A tým, že ja uspávam Elenku niekedy tak, že ona ešte je hore a ja odchádzam z izby, tak si ju kontrolujem na kamere, ako ona zaspinka, či zaspinka. Takže pestúnka je úplne super vec. Mám to rada, aj keď sme vonku na záhrade a kočík je vonku, niekde v tieni, tak tam nainštalujem tú pestúnku a môžem byť vnúka a niečo robiť. Nemusím sa na ňu stále chodiť pozerať. Nám to prežilo. To môže robiť všelijaké hluky, čiže pestúnka tu mám pri sebe stále. A ešte jedna vec, čo tu mám, čo sa týka nejakého takého spánku, je cumlík. Nevedela som, tiež som o to nemala naštudované, nevedela som, ako to je. Viem len, že keď má dieťa veľa rokov a má cumlík, tak môže sa mu ťažšie odvykať a zúbky a blablabla. Ja som fakt netušila, ako to bude u nás s cumlíkom, ale už som spomínala vo videu, že prišli sme z porodnice a prvé, čo moja mamka urobila, je, že dala Elenke cumlík. A hovorím si, bože, teraz diecko mi bude závislá na cumlí a neviem čo. Je to u nás asi hlavný dôvod, prečo Elenka vie zaspať sama, lebo vie, že ten cumlík dostane, keď ide spať, takže ju dám do postielky, poviem jej dobrú noc, dám jej pusu, dám jej cumlík a ona tým cumlaním sa vie ukľudniť. Pýtali ste sa ma, či sa to nezhoršilo kojenie? Absolutne nie, nemá to žiadny vplyv na kojenie u nás, čo som si všimla. Ale samozrejme, som bola prvú týždeň bez cumla a týždeň Elenka sa kojila. Takže keď sa vám na to tak pozrie, tak prvú by som naučila dieťa ako piť a potom by som mu dala cumlík, aby náhodou mi došlo nejakým problémom. Aj moje dieťa práve cumlo a počuť ho. Rozmýšľala som, či budem učiť Elenku na cumlík ako spánok, lebo keď jej vypadne, tak sa automaticky niekedy zobudí.
Ale o chvíľu už bude vedieť s tými ručičkami tak dobre narábať, že si ten cumrik bude vedieť do pusy vrátiť sama, takže myslím si, že okej. Okay. Je to individuálne, hovorím vám za to, hovorím vám môj zoznam veci, ktoré ja budem chcieť používať aj pri druhom babetku, ak by bolo náhodou. Prebaľovací pult. Niektoré mamky prebaľujú na posteli a hoci kde to príde. A ja som si myslela, že a veď začnem hocičo a proste niekde ju prebalím, stačí mi vlastne tá podložka pod babetko, aby mi z nej vypadla. Odjedu vám kríže do 5 minút. Treba poriadne vysoký prebaľovací pult, vy s tým dieťaťom narábate na začiatku aj 12 krát na tom prebaľovacom pulte. Takže prebaľovací pult je za mňa top vec, ktorú treba. Vysoké, nech to máte všetko po ruke, krémiky, plienočky, vlhké servítky. Ja tu mám aj náhradné oblečenie pre Lenku a je to vec, ktorú treba. Niekedy keď kúpem, alebo vlastne keď kúpeme, tak ja sa potom, ja ju v utieraku nechám na postielke, nech to tam mám mokré, meké. A takisto potom ju tam aj následne mastím a obliekam a vtedy cítim tie kríže. Že áno, toto nie je dobré na posteli, lepšie je to na prebaľovacom pulte. Čo tu mám ďalej je odsávač s oprou. Keďže ho mám tak vysiaci na prebaľovacom pulte, tak to bola vec, ktorú som si všimla a preto som to napísala k tomu a je to veľmi dôležitá vec. Aspoň pre nás, možno aj tým, že teraz mám decembrové bábätko a zvonku zo zimy prídeme do tepla. Soplíky sú, nemá vôbec nejako chorý prejav, že by niečo bolo. Proste ako keď vy prídete z chladu do tepla a opačne, tak sa vám zapchá nos, tak aj babetku od sopľov je super vec. Nosím ju všade so sebou a mám taký len ústny, nie na vysávač ani na nič iné. Dokážem s tým vysať soplíky, nepotrebovala som ešte nejakú silnejšiu pomoc momentálne a ani by som si nedovolila takému malému babetku vysávať odsávačkou na vysávač. Ideme ďalej. Potom tu mám veci, ktoré sú na hranie. A tam fakt niekedy stačí mamka, ruka, nejaký utieračík. Tam netreba investovať veľa peňazí, vôbec sa rozšoupovať, ale dieťatko, aspoň to moje, chce byť stále niekde, čiže my máme taký kolobeh, pár sekúnd jedna vec, pár sekúnd druhá vec, pár sekúnd tretia vec a tak pobehujeme po obývačke a striedame aktivity, polohy hlavne. Aj na rukách sa snažím stále ju nejak prechytávať, nikdy ju nedržím dlho na jednej strane, aj mením tej strany. Čiže do tých hračiek sa oplatí teda a do tých pomôcok investovať, ak chcete si uľahčiť život. Je to naozaj uľahčenie života, aspoň u nás. Prvé, čo tu máme, je hrazdička, hracia deka. My máme hrazdičku aj hraciu deku. Hraciu deku máme u rodičov, že keď tam ide Alenka, tak aby tam mala nejaký fun, pretože sa stalo mnohokrát, že som hrazdičku zbalila, takú veľkú drevenú a v kočiku ju prenašala k mojim rodičom, aby sa tam potom následne mohla Alenka s tou hrazdičkou hrať. Vešťam je tam rôzne hračky, rôzne veci, farebné, utieračiky, ktoré strháva. Je to vlastne taká hlavná aktivitka, ktorá ju baví aj momentálne samu. Vydrží tam pár minút, ako nenechám ju tam určite desiatky minút, ale vydrží tam možno 3-4 minútky. Sama potom príde niečo, jej tam pomôžem, povzbudím ju a pokračuje ďalej. My máme super vec, máme druhú postielku, tú rastúcu postielku a tu máme v obývačke. Ja som ju videla pôvodne, že tam bude Alenka cez dní spávať, na začiatku tam párkrát spinkala, ale museli sme byť potichu a chodiť po špičkách, pretože sa desila, tak sa ľakala. Takže nakoniec v tej postielke nespala a povedali sme si, že bude tu, lebo keď máte také malé babetko, veľakrát sme ju tam položili, alebo tak. Teraz je to najlepšia vec, ktorá môže byť, pretože sme ju trošku zväčšili a má tam všetky hračky, hrazdičku, trénuje tam na brúšku, číta si tam tie leporela a super vec. Nakoľko my máme doma prievan, fúka nám, na zemi je veľmi chladno, tak ja keď som ju prvýkrát dala na zem,
fú, tak to mi začalo dieťa kýchať, bola studená a ja keď som si k nej ľahla, som si povedala, že na zemi vôbec nemôže byť, čiže na tejto postielke je to perfektná vec. Alebo na gauči. Ak máte vy gauč taký, kde sa zmestí babetko hrať, super, mi nie. Takže tá postielka je perfektná. A opäť je v takej výške, že ja sa nemusím skláňať, môžem stať rovno a tak sa s ňou hrať a komunikovať, dávať ju tak na brúško. Vidí vlastne celý priestor z tej výšky, takže sa jej to veľmi páči aj na brúšku. No a má vlastne rôzne také všaké šušťace knižky, šušťace hračky a s týmto vlastne, to je také gro hry. Potom samozrejme, teraz ju zaujímam byť na rukách, takže to ju prenášam. Tam, ak chcete nejaký nosič alebo šatku, je tiež super. Ale to nie je na našu situáciu, pretože ja s ňou chodím pár sekúnd po byte, pozriem sa do zrkadla, posmejeme sa a ideme na ďalšiu aktivitku. No ale ten nosič a šatka je skôr, keď chcete priamo s babetkom niečo vyrobiť. Ja keď mám malú, mám našťastie skvelého manžela a nemusím sa starať o domácnosti, keď Elenka je hore, takže ja sa venujem maximálne jej. Čiže my sa potom prejdeme na ručkách a ďalšia vec, ktorú tu mám, aby som už konečne k tomu došla, je nejaká hojdačka alebo lehátko alebo niečo, kde ona môže byť, trošku sa pokolísať, tiež tam má hrazdičku, pohrať sa, alebo nejaké lehátko, z ktorého vás vidí, kde nie je vlastne v sede, ale v takom korytkovom ľahu a môžete na chvíľu niečo urobiť. My Elenku dávame do takého, do stoličky, keď raňajkujeme a v nej vlastne začneme aj s príkrmami postupne, nesedí tam, je to také presne pre novorodencov, tam je možno 10 minút viac tam tiež nevydrží, lebo potom už je nervózna. Máme tam presne taký háčik, kde tam zavesujem hráčky a aktuálne už pár týždňov hryzátka, pretože už asi idú zuby postupne, takže mám tu aj ďalšiu poznámku hryzadla. Ten sumlik to nenahradí a ručky, tak radšej chcem, aby kusala hryzátko ako vlastnú ručku, čiže tam máte plno možností a niekedy babetku stačí aj plienka, ale ja vidím, že ju viac upokojuje, keď má nejaké hryzadlo. Lehátko, hombálka som povedala, no a jedno máme také vyvýšené a jedno je také nižšie, ktoré sa hombe a vlastne tam pozerá telku občas. Veľmi fascinuje televízor a veľmi sa z toho teší a keď vidí nejaký obraz, samozrejme farebné a niečo, tak on začne jačať a pišťať a je taká úplne z toho unesená, tak občas jej dovolím pozerať telku. Posledná vec, ktorú tu mám, je kočík, lomeno nosič, lomeno šatka, ak teda chcete sa presúvať vonku. Ja tým, že chodím kočikovať každý deň, ak neprší, preto točím, tak kočík je u mňa must. A to je z môjho zoznamu všetko. Pozriem sa, ako dlho to bolo. Bolo to celkom dlho, no dúfam, že som vás neunudila. A že vám možno som dala nejakého chrobáka do hlavy, že možno by ste sa mohli nad niektorými vecami pozrieť. Ak samozrejme tieto veci, ktoré som spomenula, nemáte, vôbec nič sa nedieje, to nie je dôležité. Dôležité je fakt, aby babetko bolo napapané, spokojné, aby mu nebola zima a aby malo dobrý spánok. Dobre. Myslím, že to môžeme ukončiť. Ja som veľmi rada, že ste spozreli toto video. Dajte mi vedieť vy vaše nejaké veci, ktoré určite viete, že by ste využili aj pri druhom bábätku, keby ste ho mali, ako máte. Viete, ako myslím, lebo keď si kúpuje prvorodička veci, tak ešte nevie, či sú fajn, ale už po skúsenostiach s nimi niekoľko mesiacov vie, či by ich použila, alebo kúpila, alebo niekomu odporučila aj druhýkrát. Samozrejme, druhé bábätko môže byť úplne iné, aj moje, vôbec ho nemusí baviť taká vec a onáka, čo Elenku, opäť môžeme možno prísť na niečo iné, ale som rada, že všetky veci, ktoré sme predtým, ako Elenka prišla na svet, si zadovážili, že sa využívajú. Jediná vec, ktorú nepoužívam zatiaľ, je nosič. Nechce mi tam Elenka byť, ona je rada tak špeciálne na rukách, ona sa tak rada pozerá a tak sa rada rozťahuje sama na tých rukách a vlastne už drží to telo dobre. Ako náhle ju dám do nosiča a je tam taká ako keby stiesnená, vidím, že je z toho nervózna a už len keď začnem zapínať ten nosič, tak začne byť nervózna. Niektoré deti sú úplne na nosič a na šatky, takže opäť disclaimer, nebudem točiť, pokiaľ sa budem musieť takto obhajovať.
Ale tak plno nových žien tu prichádza a tie mamičkovské témy sú takéto, také pain in the ass. Dobre, práve prišiel manžel, takže môžeme skončiť a možno ani nezistíte, že niekto mi vyrušil práve video. Ale snaží sa byť potichu. Dobre, vidíme sa v ďalšom videu. Ak sa vám páčilo, určite dajte like, budem rada. Ak neodobráte môj kanál, tak budem rada, keď dajte odber. Čaute. A nemôžete dať like a odber.